Ahojte pri prvej časti textovej masakry. Samozrejme, hneď po tej výzve som sa dostal do veľmi zaujímavej situácie, pretože prvý chlapík, ktorý sa ozval, nie je nikto iný ako Ivan Kučera, guru filmových recenzií na Slovensku aj v Čechách, človek, ktorý píše veľa recenzií, keď je vo forme, píše každý deň jednu recenziu. Tie recenzie sú veľmi dobré, veľmi ostré, veľmi zhryzavé neraz. A Ivan vie, čo robí, jednoducho, naozaj píše dobre. Čo je pre mňa podstatnejšie, je, že teda nepíše v tejto chvíli, nepíše len recenzie na filmy, ale píše aj recenzie na knihy. No a tu sa dostávame k mojej dnešnej dileme, že ak mu to príliš skritizujem, tak sa mi to vráti, a ak zase budem veľmi pozitívny a budem sa mu niekam strkať, tak sa mi to vráti taktiež. Čiže držte mi palce, aby som tým prešiel s odsťou, aby som povedal všetko to, čo chcem povedať a čo si o tom naozaj myslím. Ivan poslal si poviedku Na chvíľu zmotnené šialenstvo. Je to niečo medzi hororom, úplne absurdným textom a nejakou paródiou alebo komédiou. Poviem najprv, čo sa mi páčilo. Máš úplne špecifický štýl, ktorý je nenapodobiteľný. Hneď ako som si prečítal prvý odsek, tak som zistil, že niečo podobné som už čítal. A bola to tvoja poviedka z Ceny fantázie 2010, kde som ako porodca prechádzal všetkými poviedkami a okamžite som si na to spomenul, že si to ty, pozrel som sa, asi to ty. Čiže máš úplne špecifický štýl, ktorý je naozaj nenapodobiteľný, je iba tvoj, čo hodnotím ako veľmi pozitívne, pretože produkovať text, ktorý je naozaj špecifický a je jasné, kto je jeho autor, tak to je veľmi dobré. Obzvlášť, keď je to dobrý text, čo sa o tvojich textoch rozhodne povedať dá, pretože v nich vidno, máš dobrú štilistiku, vidno, že si ako vypísaný v tom dobrom zmysle, že veľa píšeš, čiže pekne to plynie, má to vlastnú dynamiku, odsýpa to, nie je to nejaké kostrbaté, to všetko sú veľké vklady, veľké klady. Tak nechajme to celé vklady aj vklady, pretože proste okrem tohto máš aj dosť dobrý taký dar na vytváranie zaujímavých spojení, napríklad Studený nápoj v rozpálenej dlani, Mŕtvolný spev cikát, V čase zamrazené šialenstvo. Sú to veľmi, veľmi zaujímavé slovné spojenia, ktoré v tom texte pritiahnu pozornosť a patria k tvojmu rukopisu. Tie sa mi veľmi páčili. Taktiež, čo sa mi páčilo aj pri tej tvojej poviedke v Cene fantázie, aj v tejto poviedke, je, že píšeš veľmi surovo, veľmi vulgárne, čím nemyslím len nejaké vulgárne slova, ale aj to, že jednoducho si nedávaš nejakú servítku pred ústa, opisuješ aj scény veľmi naturalisticky, veľmi brutálne. Niekomu to môže vadiť, bude sa mu to zdať odporné, nechutné, prehnané. Niekomu sa to zase môže páčiť. Mne sa tento štýl písania veľmi páči, keď sa to nepreháňa. Veľa ľudí mi hovorí, že v Tieni mafie, že som to prehnal, ale to je niečo iné, ale možno aj podobné. Je to teda podobné v tom, že ten autor, keď to píše, tak sa mu to také nezdá, ale tí čitatelia to tak môžu vnímať. A už keď to vníma veľa čitateľov nejakým spôsobom, tak väčšinou na tom niečo je. Čiže tento štýl sa mi naozaj veľmi páči. Nemal by sa vymknúť z nejakej línie, tam už to potom začína byť otrávne a naozaj až také nechutné a že už je toho príliš, že to už ubíja, že už to nešokuje alebo nevyvoláva tie emócie, ale už je to skôr také tupé. Nemyslím si, že by sa ti to stávalo nejako výrazne, v tejto poviedke to nie je nejaké extra výrazné, predtým to bolo výraznejšie, ale dostaneme sa k tomu za chvíľu. Taktiež máš zaujímavý zmysel pre vytváranie takých absurdných situácií a odbočiek z toho hlavného deja, ktoré sú naozaj bizarné. Naozaj sú bizarné a zaujímujú to svojou bizarnosťou. Taktiež sa mi veľmi páčila v poviedke vykreslenie tej atmosféry a reálií austrálskych. Vidno, že si s tým dal veľa roboty. Bolo tam presne toľko faktov, aby to bolo zaujímavé, aby to pôsobilo realisticky a zároveň aby to neotravovalo. Pretože niekto si naštuduje nejaké fakty, už som sa stretol aj s tým, o niečom a teraz toho čitateľa úplne ubije tým, že čo všetko o tej krajine alebo o tom historickom období alebo ja neviem o nejakých technických záležitostiach, všetko čo vie, všetko to tam píše, hustí to, koho to zaujíma, proste málo koho to zaujíma už do nejakej veľkej miery, čitateľa zaujíma ten príbeh v prvom rade,
nie nejaké detaily alebo reálie o Austrálii alebo o čomkoľvek inom. Každopádne v tejto tvojej poviedke ten pomer bol úplne perfektne spravený. To sa mi veľmi páčilo, že to bolo zaujímavé a neobťažovalo to. Teraz prejdem na zápory. Teda to, čo sa mi nie veľmi páčilo, alebo až výrazne nepáčilo. V prvom rade názov. Na chvíľu zhmotnené šialenstvo. Musel som si to napísať, aby som si vôbec zapamätal, ako sa tvoja poviedka volá. Je to veľmi dlhý, veľmi kostrbatý a priam nezapamätateľný názov. Neviem, jednoducho mi vôbec si ho neviem nejako, musel som si ho napísať. A viem, že keby si chcel, tak dokážeš spraviť 10-krát kvalitnejší názov, ktorý by bol zapamätateľný a priťahoval by pozornosť. Tuto tak nie je, podľa môjho názoru. Začínať názov spojením na chvíľu, to už je dosť samovražedné. A ešte dať do dosť dlhého názvu slovo zhmotnené, ktoré je veľmi komplikované, veľmi také kostrbaté, tak pre názov zabijak, podľa môjho názoru. Samotný ten text a tá poviedka je 10-krát kvalitnejšia ako ten názov. Keby som si mal vyberať podľa názvu, tak si túto poviedku neprečítam. Ale čo ma trochu zaráža, pretože viem, že keby si chcel, lebo napríklad v tom texte je veľa pasáží, kde ukážeš, že vieš úplne perfektne vykresávať také vety, ktoré sú zaujímavé, ľahko čitateľné a zapamätateľné. Neviem, prečo si to nepoužívať pri názve. Ja by som odporúčal názov zmeniť. Ďalšia vec je, ťažko povedať, či je to klad alebo zápor, sú tie popkultúrne odkazy, ktoré vkladáš do svojich poviedok, väčšinou teda z filmov, v tomto prípade to bola, ak sa nemýlim, najmä Skrotená hora, možno trošku Zaklínač koní, Mlčanie jahniat, určite aj veľa ďalších, ktoré som nepostrehol. Na jednu stranu, opäť v tejto poviedke mi to prišlo osviežujúce, je to zábavné, osvieži to, keď je toho príliš, tak je to otravné. Tu mi to neprišlo otravné v tej poviedke pre Cenu fantázie, tam už mi to prišlo trošku otravnejšie. Ale tu to bolo možno osviežujúce, čiže toto beriem ako potenciálny klad, keď si na to dá človek pozor a ustráži si ten pomer, v akom to používa. Ďalej udreli mi do očí, používaš dosť výrazne čechizmy, napríklad uderil, vyšilovať, vytreštil, teda neviem, či všetky tieto vymenované boli práve čechizmy, každopádne sú to nejaké zvláštne slová, ktoré by som tam nepoužíval, pôsobia rušivo. Taktiež spojenie išiel pracovať na stajňu, alebo dali ho pracovať na stajňu, však v stajni alebo do stajne, to sú také skôr tie detaily štilistické, ktoré by som ešte doladil. To nie je žiadna tragédia, toto samozrejme, pretože keby ti niekto robil redakčnú úpravu, tak ťa na to upozorní alebo ti to upraví. Dá sa to veľmi rýchlo napraviť, len treba o tom vedieť a treba si na to dať pozor, že to treba doladiť. Čo je však moja zásadná pripomienka je pozor, a to z nejakého dôvodu, keď som aj čítal tú tvoju prvú poviedku v tej Cene fantázie, tak keď som si prečítal prvú tretinu, myslel som si, že toto je absolútna bomba, ktorej dám 10 bodov z 10. Dobrá štilistika, dobrý dej, nádherne surové písanie, až elektrizujúco surovo opísané niektoré scény. Toto bude na 10 bodov. Prišla polovica, tam už to bolo na 8 bodov a záver, tak ten bol proste zlý. A poviem ti prečo. Nie, že by bol štilisticky zlý, nie, že by tam boli zlé scény, ale ty začneš príbeh nejakou dielovou líniou a do polovice to ide veľmi dobre, potom nabaluješ nejaké ďalšie línie vedľajšie a v závere sa ti to väčšinou vymkne úplne z rúk do úplne nejakého zmetočného klpka, ktoré ono svojím spôsobom je zábavné. Nemôžem povedať, že je zlé. Je to zábavné, ale keď venujem pol hodinu nejakej poviedke, a verím, že nie len ja, ale aj ďalší čitatelia, tak svojho času, svojej energie čakáme určitú serióznosť, čakáme, že to budeš brať vážne až do konca, že to nepustíš, tie oprate tých dejových línií, že nepustíš niekde pred koncom takto z ruky do nejakého klpka, ktoré je to síce sranda, ale ja nechcem len srandu, ja keď už ma ten príbeh zaujme, tak chcem, aby ten príbeh nejakým spôsobom vyvrcholil, aby to bolo zaujímavé, aby som mal to zadozučinenie z toho príbehu, ten pocit. A keď z toho spravíš to klpko, tak sa tam dostaví skôr sklamanie. Opäť, nie preto, že by to bolo zlé, ale preto, že
že si sa na to vysral, v istom štádiu si sa na to vysral a prestal si to riadiť tak, ako to dokážeš. To sa od rozprávača nečaká, od rozprávača sa čaká, že bude disciplinovaný až do konca. A čiže toto je moja jediná zásadná pripomienka, ktorú k tvojmu písaniu mám. Možno ty to robíš presne naopak. Možno keby si mal na začiatku tie odbočky a potom do finále sa ti to zužuje do nejakého lievika a ten lievik to je tá extáza na konci, ten posledný bod, tak by to bolo fajn, ale ty to robíš naopak. Ty máš na začiatku dobrú líniu a ku koncu sa ti to takto rozšíri na niekoľko odbočiek, ktoré ako začnú nejak bojovať medzi sebou a chaoticky preskakovať a tá satisfakcia sa nedostaví kvôli tomu. Čiže buď sa na to vykašli na tie odbočky, alebo ich aspoň trošku ich uber. Oni sú veľmi dobré, oni sú veľmi zaujímavé, keď nejaká postava umrie a potom ju zase oživíš. Ono je to sranda, ale keď je toho moc, a napríklad oživenie postavy v poviedke, to už mi príde dosť, tak už to pôsobí, že si sa na to vykašľal. Možno keby si toto trošičku obstrihol, tak dávam 10 bodov aj tej poviedke predtým, aj tejto poviedke. Takto jej dávam 7 bodov. Tak ako som dal v tej cene fantázie. A je to škoda, vážne. Čiže nepreháňaj to s tou absurditou. Napríklad, keď je nejaká vyhrotená scéna, ako tu vbehol ten kvon do nejakého motela, je to vyhrotená scéna a ty tam sa vyskytne nejaká postava a začneš rozvíjať príbeh tej postavy na odstavec alebo tak, úplne to naruší dynamiku a rytmus toho rozprávania, pretože mňa vtedy nezaujíma nejaká srandička o nejakej vedľajšej postave, mňa zaujíma krúci ten hlavný dej. A tá scéna, čo sa tam stane, má to vlastnú dynamiku, to ma zaujíma. Čiže obstrihni to, trošičku to obstrihni a bude to úplne geniálne podľa mňa. Aby som teda zhrnul, dobrá štilistika, vlastný štýl, dobrá práca s atmosférou, s reáliami, nečakané zvraty, to šialenstvo pod povrchom. V tejto poviedke mi to celku sedelo, pretože bola o šialenstve, čiže to absurdno sa tam hodilo. Aj tie bizarné opisy, bizarné scénky, oni sa tam hodili, ale ja by som ubral v tomto prípade trošičku, aby sa ti tá absurdita nevymkla z rúk, aby si nechcel povedať až toľko veľa, vlastne zaujať až toľko veľa rôznymi odbočkami. Píš trošičku disciplinovanejšie. No, to je vlastne všetko. Dal by som tomu 6-7 bodov s tým, že má to potenciál na 10 bodov. Naozaj, úprimne si to myslím, nie je to preto, že si Ivan Kučera, že to je prvá časť a chcem povzbudiť ďalších ľudí, aby napísali a tých potom zdrbem úplne kriticky. Ale naozaj, podľa mňa tvoje písanie má veľký potenciál, ale píš disciplinovanejšie, obstrihni tie veci, možno trochu tie čechizmy, viacej premakaj názov a bude to úplne v pohode. Fakt to bude dobré. Takže toľko. Majte sa.